Príjemný dobrý večer, priatelia. Srdečne vás zdravím. Ako sa máte, ako sa vám darí? Verím, že dobre, že sa cítite príjemne. A možno k tomu prispieva aj to, že je víkend a že môžete byť s vašimi rodinami. Tak sa pohodlne usaďte a vychutnajte si ďalšiu Poštu pre teba. Náš host predáva časopis Nota Bene, čo znamená, že žije asi trochu inak ako väčšina z nás. Napriek tomu, že jeho potreby a túžby sú také isté, ako máme my. Privítajte prosím pána Ľubomíra. Dobrý večer, vítajte u nás, nech sa páči, sadnite si. Ďakujeme, že ste tu a že nám chcete rozpovedať váš príbeh, ktorý teda nie je jednoduchý a... Nie, to vám poviem na rovinu. Mali ste to v živote ťažké. Ťažké, aj to stále mám ťažké. Aj to stále máte ťažké. Tak začneme teda, ako to bolo s vami už od malička. Narodil som sa 15.7.1979 rodičom Šišových. V roku 1980 sa moji rodičia rozviedli. Brat, ktorý bol tiež môj vlastný, išiel po rozvode otcovi. Áno. A ja som zostal u mami. No a keď hovoríte, tie roky ste spomenuli, ak je dobré rátam, vy ste mali rok vtedy. Áno, rok. Čiže úplne malé bábatko. Bábatko, áno. A vy ste zostali s mamou. S mamou. Tam boli nejaké nezhody, ktoré nechcem moc rozstylovať. Tam asi nemala nejaké finančné prostriedky na to, aby ma vychovávala. Tak som skončil v dojčenskom ústave. Tam si ma našli adoptívni rodičia v Orsovi. Tam som u Orsových žil až do roku 2003. Odtedy som, ako tak poviem, stal sa ako bezdomovcom. Dobre, čiže vyrastali ste ale v podstate normálne u adoptívnych rodičov. Mali ste pekné detstvo? Bolo pekné detstvo, ako ani to aké detstvo, že som ani netušil, že som vôbec adoptovaný. Vôbec ste to nevedeli? Vôbec. Až do roku 18 rokov, čo som sa dozvedel o tejto veci. A kto vám to povedal? Ako ste sa to dozvedeli? Cez moju zdravotnú kartu, keď som mal ísť na vojnu, čo som ani nešiel. No. A zistili ste vlastne z tej zdravotnej karty, že máte mená rodičov iné, hej? Áno. Aha. Rozprávali ste sa o tom s vašimi adoptívnymi rodičmi? Rozprával, ale mi povedali len také základné veci, ktoré... Čo vám povedali? Že áno, je to pravda, si adoptovaný, mal si ťažké detstvo a ďalej mi už nechceli povedať, čo vlastne bolo príčinou toho. Že ste sa dostali takto preč z vašej biologickej rodiny... A vedeli, či ste boli z viacerých súrodencov? Toto vám povedali vlastne, že ste mali brata? Čo som sa dozvedel už po otcovej smrti nevlastného otca, som už našiel otca vlastného. Ten mi už povedal najsmutnejšiu správu, že ti brat v roku 1989 zomrel na rakovinu kolena. Aha, čiže váš brat, a on bol s tým otcom, vychovával ho otec? Áno. Ale on zomrel ako chlapec teda tým pádom ešte. Áno, ešte 13-ročný chlapec. A ako ste vypatrali vlastne toho biologického otca? Proste som to vypatral cez telefónne čísla. Čiže mali Napadlo ma, skúšal som všelijaké mená a som sa natrafil na svojho vlastného strýka, ktorý mi dal už aj telefónne číslo na otca. Na otca. A váš otec ešte žije teda? Áno, ešte teraz hovoríme žije. O tom biologickom áno, otcovi. A občas sa stretávate? Občas sa stretávame, keď je tá príležitosť. Ja rozmýšľam, aký vzťah môže byť medzi synom a otcom, ktorí sa dlho nevideli? Je už ako, že už sa spoznávame, všetko sa dá ako prežívať, ako len smutné, že som dostal ako jediný. Že ten váš brat zomrel? Tam ešte mal aj už druhú ženu. S tou druhou ženou mal dcéru. A tá dcéra po autonehode v roku 2004 zomrela. Tiež, čiže nevlastná sestra vaša? Ako nevlastná sestra. Čiže nemáte žiadného súrodenca? Z nevlastnej strany mám brata.
Čiže oni mali vlastné dieťa svoje? Alebo si ano, adoptovali? Mali vlastné. Mali vlastné. Uh-huh. No a oni ešte žijú, tí adoptívni rodičia? Iba mama. Iba mama. A ste v kontakte, stretávate sa? Stále sa stretávame. A s touto cestou im chcem poďakovať za všetku pomoc a všetko, čo mi dali v živote. Že vás vlastne vychovali a ano. Postarali sa o vás. No a hovorili ste, že v roku 2003 ste vlastne od nich odišli. Tam boli nejaké nezhody, ktoré nejako do tejto rodiny nepatria také rozhody. Tak som odišiel sám z dobrovoľn časti. Akože nechcel som počúvať výčitky a nejaké hádky a nechcel som... Čiže voči vám boli nejaké výčitky, hej? V zmysle tom, že nepracujete, alebo... Aj také, aj všelijaké iné veci, že... Proste to nechcem teraz... Nechcete o tom hovoriť. Každopádne ste odišli preč. Kam ste išli? Išiel som do toho útulku, do Šurian. Vy ste nemali kde bývať? Nemal som kde bývať, tak tam sa mi priskytla... Príležitosť. A pani vedúcej, čo je v tom útulku, tiež veľmi pekne ďakujem za to, že sa o mňa postarala do tej doby, pokiaľ som nešiel robiť do Voderad v Trnave, do Hansolu, a tam som spoznal terajšiu manželku, ktorú mám. Čiže tam ste stretli blízkeho človeka, blízku dušu? Blízku dušu, ktorá tiež má podobné detstvo, aj podobný život. Čiže podobné aj problémy možno. No aj problémy. A teraz ste spolu žijete? Spolu žijeme na ubytovni a spolu prežívame a predávame notabene. A čo sú vaše najväčšie problémy? Problémy, že zamestnať sa, akože neviem nájsť momentálne akú prácu. A problém je v tom, že nemáte vzdelanie, alebo... Vyučil som sa ako za predavača potravín. A aj to som skúšala momentálne. Nie je žiadne voľné miesto. Momentálne som aj na úrade práce evidovaný. Čiže vlastne, ale máte kde bývať? Čo zatiaľ je... mám zatiaľ. Kde bývať, áno. A tá ubytovňa, to vám vyhovuje, nevyhovuje? Vyhovuje, dá sa všetko. Tam je v poriadku. Ako... A manželka pracuje alebo nepracuje? Takisto so mnou predáva notabene. Lebo má zdravotné problémy. Čiže obidvaja predávate notabene. No ja len rozmýšľam, že... Koľko sa dá zarobiť predávaním notabene? Ako kedy, dakedy 10 eur, dakedy 20. Za deň? Aj mali sme taký prípad, že aj 100 eur sme zarobili. A potom sú aj také dni, keď nezarobíte nič? Aj také dni sa nájdu. A akí sme my ľudia, na ktorých sa obraciate? Veľmi dobrí a veľmi pomocní. Ja som myslela, že poviete niečo úplne iné. Takže vy máte dobré skúsenosti. Aj. Snažia sa vám ľudia pomôcť, zaujíma ich váš osud? Áno, nájdu sa takí ľudia, čo mi dosť veľa pomáhajú a dosť mi dávajú silu do života. No, ale vy ste tu vlastne kvôli takej veľmi zaujímavej veci, pre vás, asi pre vaše srdce, nesmierne dôležité, a síce chcete vidieť... Vlastnú mamu. Vlastnú mamu. Vy ste ho niekedy v živote videli? Nikdy v živote. Od toho malička som o nej ani nepočul, ani som ho nevidel. Čo o nej vlastne viete? Že iba to, že niekde tuto na Slovensku žije. Práve neviem ani kde. Toto bola posledná šanca skúsiť práve vás ako... Vy ste ju skúšali niekoho všade, hľadať? Všade, kde. Aj cez internet, aj cez všetky možné situácie, ako sa dalo. A nikdy ste neboli úspešní? Nikdy. Koľko máte rokov? 34 budem mať teraz. 34. Viete, koľko rokov má vaša mama? Nie, no, podľa toho, čo som zistil, tak 56. Chýbala vám vaša mama? Chýba mi, ako viem, že materinská láska, tá chýba stále. Napriek tomu, že ste vyrastali v adoptívnej rodine? Lebo tam to je tá jedna veľká diera, že neviem... S kým žila môj otec, s kým žil. Čiže napriek tomu, že relatívne to vaše detstvo bolo dobré, tak vy stále máte potrebu poznať tie vaše korene, tú vašu mamu. Ano. Povedal, alebo pýtali ste sa otca na mamu? Povedal vám niečo o tom? Naznačoval, že niekde sa s niekým sa ako s Rómom nejakým vydala za nejakým Rómom, ale ďalej neviem nič.
aj rozpráva, neviem, že bola aj vo väzení, ale ďalej neviem vôbec nič už. Čiže toto sú informácie, ktoré sa k vám dostali, ale nemáte ich overené? Nemám ich overené. Neviete, že či je to pravda? Nemáme často naozaj takéto príbehy, kde je človek, ktorý naozaj 34 rokov, respektíve nikdy nevidel svoju mamu. Ja neviem, cítite sa pripravení na to, aby ste ju teraz videli poprvýkrát? Cítim, no, som pripravený. Chcete to? Chcem to. No, pretože hľadali sme vašu mamu a musím povedať, že v tomto prípade určite sme mali aj šťastie, ale poďte sa pozrieť, ako naše hľadanie dopadlo. Ni hao, Katka. Takto som ťa pozdravil, pretože sa nachádzam presne oproti bratislavskej čínskej štvrti, kde by mala bývať pani Margita, ktorú idem navštíviť s našou obálkou. Ubytovňa, kde býva pani Margita, sa nachádza tu, aj jemne rozprávkové dvere, do ktorých nesiem túto rozprávkovú obálku. Žili ste v Pustých Uľanoch? Áno, bola. Mám pre vás obálku z pošty pre teba, nech sa vám páči. Ďakujem. Ale otázka, že kto vás volá do pošty? Ja neviem vám povedať, ja si... Nech je to doktor, tak sa teším. Tešíte sa, to znamená, že by ste prišli. Áno. Ale vôbec netušíte? Netuším. Absolútne nie. Absolútne. A prídete teda do pošty? Prídem, pravda. Katka, je to stručná, je to dohodnutá, tešíme sa. A ja sa teším, veľce. To je vaša mama. Je tam podobnosť? Ja myslím, že áno. A ak príde, tak budeme to môcť možno posúdiť. Možno, že som ju kedysi videl. Nejak v tej blízkosti bývam aj ja práve. V tej blízkosti, kde ste ho práve našli. To myslíte vážne? Ja bývam na Zlatých pieskoch. Aha. A pripadá vám známa? Možno len tak z videnia. Že možno len tak z videnia? Áno. Čo mne sa teda veľmi páčilo, že ju potešilo to pozvanie a že bez váhania povedala, že príde. Idem zistiť od Ludviga, ako to je. Tak sa držte. Ludvík. Katka. No tak to som teda zvedavá, ako toto dnes dopadne. Myslím si, že to dopadne veľmi dobre, pretože našli sme pani Margitu a som veľmi rád, že pani Margita prijala naše pozvanie a môžem ju privítať tu v štúdiu. Prichádza pani Margita. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítajte, poďte si sadnúť. Vítajte, pani Margita. Ďakujeme, že ste prišli. Ako sa máte? Dobre. No, veľmi nás zaujíma, ako žijete a aj čo máte za sebou. Poďte nám o tom porozprávať. Ja čo mám za sebou, tiež ťažký život. Ja som mala takého muža, čo... Proste sme sa museli rozvesť. Nehala som mu za sebou deti, lebo mi ich zobral súdom. Ešte raz, mali ste muža, s ktorým ste sa museli rozviesť? Áno, lebo si našiel frajerku. Našiel si nejakú inú ženu? Áno, moju švagrinu. Vašu švagrinu? Bývalú. Oho. Od môjho brata ženu. Aha, a s ňou sa dal dokopy? S ňou sa dal dokopy, schádzali sa dosť častejšie, aj predtým, takže ja som to nezvládla. Aha. Ja som síce dala na podnet, ale on preto mi aj zobral tie deti, lebo on mal dobrého advokáta. Všetko. Čiže vy ste prišli o deti? Koľko rokov mali tie deti? Ten prvý mal 2 ročky a ten druhý mal 5. To muselo byť pre vás nesmierne ťažké. Co to veru bolo? Čo mám robiť? Ako sa, ste sa s tým vyrovnávali? Pomaly, ale ťažko. Ťažko. No dobre, ale keď ako zobral vám ich, to znamená, že súd ich prisúdil jemu? Áno, lebo však on mal ťažkú, no, jak sa dá povedať, on mal... Protekciu? Dá sa povedať, že ja si... Dobre, ale vy ste sa s nimi mohli stretávať, nie? Aj to mi zakázal. Čiže vy ste od vtedy... To ani on tak by nebol zlý, to tá jeho druhá manželka. Počkajte, a vy ste ich odvtedy tie dve vaše deti nevideli? Nevidela vôbec, ne. A neviete ani, čo sa s nimi stalo? Jedného si nehal, toho staršieho, ale ten už umrel.
ale toho mladšieho dal ako do ústavu. Mm-hmm. A po čase som zistila, že on nebol v ústave, ale že bol akože mŕtvý, tak mi to aspoň povedali. No. Kto vám to povedal? Tam z jeho strany, ani po sociálke to dali povedať nejakej. Že vám obidvaja tí synovia ja zomreli? Ja som bola aj na matrike a tam to bolo akože, hovorím, tak mi ukážte aj umrtvý list. A oni, nemôžeme vám ukázať, ale ne na matrike, ale tým jej rodine, že nemôžem ti ukázať. Vy sa vôbec nemáte čo, o čom baviť, tak mi vyprávali ako tá jeho rodina. No. A ja hovorím, jak je to možné, však dúfam, mám nárok sa dozvedieť, čo je s mojimi deťmi. Mm-hmm. Ne, nemáš nárok. Taký bol ten bývalý muž. A ja to nechcem ani moc rozmaznávať, lebo bolí ma to. Ešte stále ma to bolí. Čo mám robiť? Čiže... A teraz počase som sa potom zoznámila s mojim druhým mužom. Ano. A s tým mám pekné 4 detičky. Máte 4 deti? Áno. Dcerku, aj vnúčatko mám poročné. Takže nejak sa z toho pomaličky dostávam. To je moja náhrada, tieto 4 detičky. Za tie 2 deti? Áno, ale mám ich stejnako rada, jak som mala aj týchto. Veľce ich milujem. Aha. Všetky detičky. Koľko rokov majú vaše deti? Starší, najstarší má 20, potom 17-ročná. No, pondelok má už 18. 15-ročný a 14-ročný. A už ste babka? Áno, poročnému synu, tej 17-ročnej dcerky. A už má dieťa? Áno, pol roka. Jej, tak tiež... Richardko. Aha. No a keď hovoríte, že teda ten váš život nebol jednoduchý? Nebol jednoduchý, viete čo, to bolo ťažko pre mňa prežívať toto všetko, ťažko. Neviem si predstaviť, že čo to znamená pre matku, keď... sa nemôže nechcem starať o svoje deti. No, nechcem tomu rozmazávať, lebo zasa mi to dotkne a ja som taká citlivá, že... Častokrát ste si na to spomenuli? Nechcem to rozmazávať. Dobre, a pracovali ste, pracujete, čo ja robíte? Som pracovala, dosť dlho som pracovala v kuchyňach, uh-huh. Kuchyni a som to aj musela nehať, lebo si idem teraz vybavovať časnostný dochodek. Mm-hmm. Invalidní, lebo kloby a chrbtica. Máte problémy zdravotné? No, zdravotné, to z tej kuchyni všetko, lebo ja som dlhé roky v kuchyniach robívala. Aha, aha. A keď hovoríte, že druhý manžel, že to ste sa už lepšie vydali, tak ste no, stále spolu? No, lepšie som sa vydala. Máme, hovorím, tie 4 detičky, dosť dobre. No. A kde bývate? Poveda. Na nejakej ubytovni? Áno, u tých Garden City. A je to fajn? Ste spokojní? Zatiaľ sme spokojní. Čo mám robiť? A manžel pracuje? Nie, on je dôchodca. On je dôchodca? Áno, on má ten šedý základ, takže on je ako invalid. Jak sa staráte o tie 4 deti? Jak sa dá? Sem tam mi starší chlapec pomáha chodiť do roboty, takže uh-huh. Dá sa. Čo vás teší v živote najviac? Čo ma teší? Moje deti a zdravie. Uh-huh. To ma teší. Prišlo ľúto niečo? Všetko. Všetko. Tak život nie je jednoduchý veľakrát a teda všeličo treba prekonať. No ale vy ste, keď vás Ludvík pozýval, tak vy ste tak sa potešili okamžite. Ja som sa potešila, som povedala, že neviem presne kto. Ja budem rada, nech je to kdokoľvek, sa poteším. Uh-huh. Aj tak. Ja sa každej maličkosti poteším. Uh-huh. Že nepotrebujete veľa, ja nepotrebujem. Mne sa... Poteším sa každej maličku. No a rozmýšľali ste nad tým, že kto tam bude? Viete čo, ja som nespala celý ten týždeň. Som sa prehadzovala. Som sa tešila na túto sobotu. Tešili ste sa? Áno. Jej, to je milé. No a kto tam teda bude podľa vás? Ja vám neviem povedať. Neviem. Netuším. Ne. Máte pocit ale, že to bude pre vás výnimočný deň dnes? Bude výnimočný. Hej? Mám pocit. Máte taký pocit. No, taký... A tešíte sa stále. Teším, no. To je super. Tak ja verím, že naozaj bude to pre vás výnimočný deň a držím vám palca. Ďakujem.
Dobrý deň, tu je Lubomír Borca, váš stratený syn. Dobrý večer. Konečne sa poznáme. Ja som teda vaša mamička. Áno. Sa veľce teším, že sa vidíme. A ja sa poteším. Normálne som prekvapená od toľkých rokov. Ja už nemôžem. Vedeli ste, že tento váš syn žije? Nevedeli. Nevedeli ste to? Doteraz ne. Až som sa to... Vôbec som to nevedela. Ale... Môžete. Chcete, aby sme tú stenu dali preč? Stenu dáme preč. Teba na Tarike. Neviem si predstaviť, čo teraz cítite, aj jeden, aj druhý. Tú stratenú lásku, ktorú som nemal od narodenia. Čo sme mu nemohli dať. No, ja verím, že nikdy nie neskoro sa hovorí, že sa vám podarí teraz nejakým spôsobom nadviazať kontakt, možno vysvetliť si alebo porozprávať si všetko. Áno. To, čo bolo a ak hovoríte... A čo bude ďalej. Áno. V niečom máte veľmi podobný osud. Neviem, prečo mám taký pocit, že nežijete jednoducho. Ani jeden, ani druhý, ale možno práve o to viac si budete môcť byť oporou. Oporou. Tak vám držím palce a som veľmi rada, že sme vás takto dali dokopy, že sa nám podarilo vás nájsť a ďakujem. Že teda ďakujem, Maja. Váš syn v 34 rokoch poprvýkrát vidí svoju mamu. Želám všetko dobré. Poprvý. Ešte raz. Dovidenia. Ďakujem také. A držte sa, nech sa páči. Pani Mária k nám pricestovala z Uherského Hradišťa. Je to veľmi sympatická pani, ktorá pečie fantastické moravské koláče, má veľmi rada svoju rodinu. No a spoločne budeme spomínať na rok 1968. Vítam pani Máriu. Dobrý večer. Dobrý večer, vítajte u nás. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči, sadnite si. Ďakujem krásne za túto kytičku, ale aj za tie koláče, čo ste nám napiekli. Fantastické. Rada pečiete? No tak jo. A máte pre koho? Máte veľkú rodinu? Tak ja pochádzam z trošku väčšej rodiny. Poslala som vám přání o pomoc. S tím, že nemohu najít moje babičky, její babička je... Boli sestry. Byli sestry, ano. Dobre, čiže keď vaše babičky boli sestry, tak vy ste možno také druhostupňové sesternice? Jo, tak nejak je to. Tak nejak. Skrátka ste rodina a toto je osoba, ktorú ste nevideli od toho 68. roku? Ano, v 68. roku byl môj bratr tady v Bratislavě v nemocnici. Tak ona ho navštěvovala. Uh-huh. A ona žila tu na Slovensku? Ona žila někde, no, žili na Slovensku, ale neznáme jejich adresu, vůbec nic. Uh-huh. Jmenuje se Mária ze Svobodna byla Vícenova. Když onemocněl v květnu, tak šel k lékaři a ten lékař náš řekl, to nic není, to je všecko v pořádku. Poslal ho normálně do práce. On jel na odpolední, došel dom, z práce a
Švagrová mu říká, máš tady telegram, ráno musíš okamžitě do nemocnice nastoupit. Měl ledviny v tak špatném stavu, že ho museli z Hradiště převést sem letadlem potom. A tady ho léčili od toho května do toho srpna, kdy podepsal revers. Čiže tu v Bratislave byl v nemocnici. Jenomže, když to jel vlakem v tehdejší době dom s tadyma, tak protože sanitka byla nepřístupná jet sanitku, protože by jich postřílali. Čiže od toho 21. podpísal revers, ano. Že chce jít domů. Ano. Kvůli té situaci. Kvůli té situaci. Chtěl, možná to cítil, že už dlouho nebude. Měl nemocné ledviny. Aha. A tady měli obří ledvinu, druhá byla v Praze a jedna byla, myslím, v Košicích ještě. Uh-huh. No a takže byl 2 dny nebo 3 dny doma byl. Měl nastoupit zpátky do nemocnice, do Hradiště, no, že pan doktor zase mu nedal žádnou sanitku, nic, jel autobusem, dostal nějakou příhodu a tady potom zemřel. Když ten náš pan doktor viděl, že upadl do toho bezvědomí, tak okamžitě sedl do sanitky. Ten v té nemocnici, pan doktor Pavlíček, za což mu nedovedeme dost děkovat. Uh-huh. A vezl ho zpátky sem do Bratislavy. No jenom, že to už byla ta poslední cesta ten den. Z vaší strany z Bratislavy poslali nám telegram, 3 telegramy dokonce, ty k nám nepřišly. Tak Marie tady, co žila, tak jela mimo Bratislavu a nějak nám dala vědět. Že brat zomrel. Ano. Čiže jeho když jsme se ptali, ano. Co by s ním bylo, kdyby jsme nedostali ten telegram žádný, kdyby jí nebylo, tak řekli, že by ho tady nechali normálně do krematoria dali. Že se o něho nikdo nehlásil. Uh-huh. Čiže vďaka něj jste se dozvěděli, co se stalo? Ano, díky ní jsme se to dověděli. Celý životně, snad i naší rodině, celý život leželo na srdci to, že jsme jí žádný nepoděkovali. A já bych jí tímto chtěla hrozně poděkovat. Je to už sice tolik let, ale... Ale stále to máte v srdci. Mám to v srdci. Moje rodina taky, ale sem by se neodvážili jít, tak tady já jsem za ně za všecky. Jste taká vyslankyně vaší rodiny. Je to těžké povídat o tom. A i po tolika letech, kdo má koho v srdci, tak ta láska neumírá a pořád žije s ním. A chtěla bych jí za toto, za tu její lásku také strašně poděkovat. Mm-hmm. Bylo to velmi těžké, musím povedat, lebo ani nám se nepodarilo v podstatě ju vypatrať. Ano. Lebo těch údajů, které jsme vlastně od vás dostali, bylo dost málo. Ale našťastie sú aj iné spôsoby, tak sa poďte pozrieť, že koho sme našli. Ďakujem. Milá Katka, neviem, či si pamätáš, ale pred týmto kaštieľom sme už raz s poštou pre teba stáli. Vtedy ešte bolo úplnou ruinou, teraz vyzerá, že je v rekonštrukcii, čo ma teší, nachádza sa v Bošanoch. A keď sme sa miestneho obyvateľstva pýtali, že či sú Bošany mestom alebo dedinou, tak nám bolo odpovedané, že to je taká dedina na hrane. A možno aj na hranie, ale na hrane určite nie je táto obálka, ktorú ideme dozdať pani Márii. Dobrý deň. Poďte k nám trošku, prosím. Vy budete pani Mária. Áno. My sme sa vám aj vopred ohlasovali, ale ste nám to nedvíhali. Áno. Nevadí. Vy ste prihlásená do pošty pre teba na výzvu však. Áno. Ja vám odovzdávam túto obálku. Áno. A vy mi povedzte, že kto si vás do pošty pre teba pozýva. Čo, bude to niekto z Moravy. Z Moravy? Prečo? Z Moravy, lebo v tej výzve bolo uvedené aj meno mojej mami. Áno. Ktorá by bola mala teraz už 107 rokov. Fúha. A bolo tam jej dievčenské meno. Bolo tam jej... A sú tam nejakí príbuzní? Mária Šilhavíková. Takže tam budú nejakí príbuzní, ale...
Už veľmi akože vzdialení. Nebudú tam nejakí priatelia z takých tých mladších rokov, z rokov mladosti? Určite nie. Určite nie? Určite nie. Prečo? No tak, lebo tam som takých priateľov nemala. Nemali? Nejaké priateľky, ale priateľov nie. Takže pôjdem na Moravu, jo? Takže jo. Tak sa tešíme, ak prídu z Moravy, možno donesú aj nejaké dobré moravské vínečko, takže vysalo do pošty pre teba a do štúdia tešíte však. No tak, je to ono. Mám trošku trému. To netreba, to sme dvaja, budeme sa vzájomne podopierať a teda podporovať. Katka, tešíme sa na pani Máriu a teda na nás v štúdiu v Bratislave. Dovidenia. Tak... Vy ste ostali trošku v rozpakoch, asi by ste ju už nepoznali. Nepřišel bych ju nepoznala, protože tenkrát jsme byli, já jsem byla děvčica, taková... Aha, děvčica, ona byla těž děvčica. Ona byla slečna, ona byla Aha. mladá dáma, prosím vás, ona byla tak krásná. Tak ale je to, má, je to no, vyše 40 rokov. No je to 45 let no. už, takže... Myslím si, že príde. Uvidíme, čo si myslí Ludvík, lebo ten v podstate je najrozhodujúcejší v tejto chvíli. Ludvík, čo si to ty tam hovoril o tom dobrom moravskom víne? To je len taká tradícia, to sa hovorí, že je výborné. Ja sám to neviem samozrejme posúdiť. No z Moravy sme dostali skvelé moravské koláče, ktoré musím pochváliť. No a boli by sme veľmi radi, keby sme tieto dve Márie dnes mohli po 45 rokoch dať dokopy. Podarí sa to? Ja si myslím, že nič nebraní tomu, aby sa tieto dve devčice pani Márie stretli. Prichádza pani Mária. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, vítajte v nás. Ďakujem. Pani Mária, poďte si sadnúť. Nech sa páči. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. A že ste sa ozvali na našu výzvu, pretože inak by sme vás asi veľmi ťažko našli. Videli ste tú výzvu v televízii? No, v sobotu som nepozerala, ale hneď po relácii mi volali traja kolegovia zo školy, Aha. že ma teda akože hľadajú, lebo toto meno dievčenské nepoužívam už vyše 50 rokov. A vy ste v tej dokrutke aj dali nejaké tipy, že kto by si vás mohol pozývať? No, ja si myslím, že to bude niekto z Moravy. Uh-huh. Z príbuzných mojej mami. Aha. A pamätáte si na nich ešte? Viete čo, tam, ja mám už tam iba jednu tetu Aha. z druhostupňovú, ktorá už bude mať tohto roku 90 rokov. Wow, tak to Takže je. To určite ona nebude. Aha. No a možno, že nejaký vzdialený druhostupňový bratranci alebo sesternice, ale viete, no tak to je vyše 50 rokov. Čo ste sa nevideli? Čo sme sa nevideli, alebo vôbec sme sa nevideli. A vy ste predtým, keď hovoríte, že 50 rokov udržiavali nejaké vzťahy, stretávali ste sa ako no, rodina? Tak, no, so svojou rodinou, áno, ale uh-huh. tí sú všetci mŕtvi. Aha. Takže ešte udržiavam vzťahy s druhostupňovou jednou sesternicou ano. A so švagrom, tiež druhostupňovým, po zomrelej sesternici. Uh-huh. A to no je tiež na Morave? To je všetko na Morave. Na Morave. Uh-huh. No ale je možné, že by tam bol ešte niekto? No tak z nejakých z tých druhostupňových bratrancov alebo sesternic. Uh-huh. A tých bolo veľa? No, niektorých som vôbec ani v živote nevidela. Nestretla. Uh-huh. Takže ste zvedavá? No som zvedavá. Tak nám trošku porozprávate, ako ste vyrastali, kde ste vyrastali? No tak dosť... Striedavo, lebo môj otec bol železničiar, Aha. takže ho dosť prekladali, takže rodičia žili vo Zvolenie, na Hronskej Breznici, v Kremnici a väčšiu časť života som strávila v Trenčanských Bohuslaviciach. Uh-huh. Tam som proste akože chodila do gymnázia a odtiaľ som potom odišla na vysokú školu. A čo ste študovali na vysokej škole? Poľnohospodárskej. A čomu ste sa potom venovali, kde ste no, pracovali? No a potom som pracovala v Podhospodárskom projektovom ústave v Bratislave. A od roku 1958, od skončenia, až do roku 1990, kedy som odišla do dôchodku. Krásne, tomu sa povie, že verný pracovník. No a...
tam pracoval aj môj manžel, takže to bola taká podniková láska. No, tak až do dôchodku sme tam obidvaja pracovali. No a keď hovoríte, že ste v 90. roku išli do dôchodku, tak ak správne počítam, už 22 rokov áno, si užívate dôchodok. Áno, už 23. rok bude v júni. Wow, a je to dobré? No tak zatiaľ, no pred 2 rokmi som obdovela. Uh-huh. No žijem v Bošanoch, v rodičovskom dome mojho manžela, lebo on chcel, keď sme odišli do dôchodku, aby sme išli proste ako na dedinu. Uh-huh. No chcel proste byť doma. No, uh-huh. Tak sme tam boli, no pred 2 rokmi zomrel, tak som tam teraz sama. A pamäť máte dobrú? No, tak, tú staropamäť mám, ale tú novú už nie. No tak ako, myslím si, že v tejto súvislosti sa vám zíde možno tá staršia pamäť a verím, že sa z toho stretnutia budete tešiť. Ďakujem. Dobrý večer. Nevím, jestli si mě budeš, malý Mancíko, pamatovat. Já jako malé děcko jsem se s tebou hrávala, když tě zdívala k babičce. Tvoja babička a moja babička byly sestry. Suchánková, Strpinek. Vzpomeneš si? Jsou to už roky. No, jsou takže to roky opravdu. A celou dobu, co jsme se neviděli, mě leží na srdci jedna veliká věc za celou rodinu. A to, jak jsi se starala o našeho Vojtina. Jak jsi mu poslední službu lásky projevila. Nikdo ti nepoděkoval a tak jsem tady dnes já po tolika těch rokoch, strašně se stydím za to. Ale mám velikou radost, že tě našli, protože já jsem tě nemohla nikde najít. Tak já jsem si nevěděla vzpomenout, že kdo by asi mohl za to stěnou být, ale už teraz vím. Děkujem za pozvání a jsem rada. No, ja myslím, že mohli aj po tých... Mohli by sme dať tú stenu preč? Čo my by sme pre vás neurobili, pani no. Mária? Stenu dáme preč. Ďakujem. No, ale teraz som tak dosť pomýtové, že... O koho vlastne ide? O Vojtecha? Vojtecha. O Vojtecha. Áno, ja myslím, že si toho máte ano, veľa ano. Čo rozprávať. Vy si pamätáte, ako ste chodili za bratom pani Márie do nemocnice? Bolo to v 68. Ano, roku, presne ano. Vtedy, keď prišli ruské vojska. Áno, ja viem. Pamätáte tak, si? Áno, bolo a to. A boli ste to vlastne vy, kto im dal tú ano, správu? Áno, lebo telefóny nefungovali, nič nefungovali, tak ja som sadla na vlak a išla som... povedať, že čo sa vlastne stalo. No a nechceli mi veriť. Uh-huh. No lenže ja som doniesla už aj oblečenie a všetky veci, ktoré mi v nemocnici dali. No bolo to zlé, lebo on mal ísť na transplantáciu ano. A práve vtedy do toho prišli. Sa toto. Toto sa stalo. A keď prišli vojska, takže on chcel ísť strašne podpísal domov. Podpísal reverz, áno, to je to, čo no. sme rozprávali. A ja viem, že ja som s ním cestovala vtedy domov. Uh-huh. A vtedy jeho museli odviesť znovu do nemocnice. Áno, skolaboval, zrejme ho viezli áno, náspäť, ale áno, už bolo príliš ale neskoro. Ale už cestou zomrel. On sa tady probral, řekl, že je mu velice dobře, že nic nepotřebuje. No. A to bylo ve 3 hodiny a v 5 zemřel. Zomrel. Ale tak, inak veľké díky. No my ďakujeme všetko, všetko dobré a sme nesmierne šťastní, že sme vás takto mohli spojiť. Ja. Myslím si, že máte na čo spomínať určite a želám všetko, všetko dobré. Ešte raz ďakujeme pekne. Majte sa krásne, nech sa páči. Všetko dobré.
Dušana a Nikolas, to sú dvaja mladí ľudia, ktorí sa stretli na nezvyčajnom mieste v reedukačnom ústave. Privítajme ich u nás v štúdiu. Dobrý večer. Dobrý večer, vítajte. Nech sa páči. Tak, spomenula som dvoch mladých ľudí, ale tu je ešte taký malý poklad. Ako sa volá? Karinka. To je Karinka, ktorá bude mať len 3 mesiace. Áno. Takže vítajte. Ja som na úvod povedala jednu informáciu. No neviem, či sa budeme my tu rozprávať. My sa budeme len na teba pozerať. Ahoj. Ahoj. Ona sa stále takto usmieva? Áno. Máte také veselé a šťastné dieťa? Áno. Aj vy ste taký veselý a šťastný? Áno, sme. Teraz ste taký veselý a šťastný? Teraz už áno. Ale máte za sebou teda aj veľmi ťažké veci a možno je dobré, že to dieťatko je také maličké a to, čo budete rozprávať, že vlastne tomu nebude rozumieť. Áno. Vám zomrela mama, keď ste mali koľko rokov? 12. 12 rokov? Ako to bolo s vami potom? Ja som mala 12 rokov, mama zomrela, mala rakovinu. Aha. A otec nás začal byť, začal piť, vyhadzoval nás z domu. A začal nás už až tak byť, že mne zlomil bedrovú kosť. A išla som so susedou za jednou sociálnou pracovníčkou a tá ma zobrala ku doktorke. Uh-huh. Bola som 2 týždne v nemocnici. A keďže neboli voľné miesta v detskom domove, tak po 2 týždňoch ma dali do diagnostického centra. Áno. V Lietavskej Lúčke som bola. A odtiaľ ma dali potom po 2 týždňoch do reedukačného centra v Trstine. Uh-huh. A tam som bola vlastne 5 rokov. 5 rokov. Áno. No, treba povedať, že to je trošku rozdiel. Detský domov a reedukačné centrum, lebo reedukačné centrum je tak trošku polepšovňa. Áno. Aké to bolo prostredie, kde ste boli? Tak bolo to iné, lebo tam bolo... Bolo tam viacej rómskych detí. Ja som tam bola vlastne 2, sme tam boli len. Uh-huh. Takéto a... Nebolo to také, ako v tom detskom domove. Bolo tam všetko, nemali sme ani voľné vychádzky. Vlastne sme boli stále tam. Tam je prísnejší režim, hej? Áno. Lebo tam ide o to, aby tie dievčatá poslúchali. Väčšinou sa tam dostanú deti, ktoré robia niečo v rozpore s nejakými dobrými mravmi, alebo teda niečo v takomto smere. Áno. Chodil vás tam niekto navštevovať? Vôbec nikto. Žiadna rodina? Nie. A otec? Nie, jeho som vlastne odvtedy ani nevidela. Odkedy sa stala tá vec, že vás tak veľmi zbil? Od tých 12 rokov. A vy ste tam boli so sestrou? Bola som tam rok so staršou, no a tá vlastne mala potom 18 rokov, tak mm-hmm. odišla preč. A potom som tam bola sama. Mm-hmm. A mladšia bola zase tiež v reedukačnom, ale neboli sme všetky 3 spolu. Mm-hmm. Neboli ste spolu? Nie. Zvláštny príbeh. No a s vami to bolo ako, Nikola? Som to bolo tiež tak, že mamina ma dala do reedukačného centra. Našla si o 25 rokov mladšieho priateľa. A pomýšľal si na mňa pár vecí, dosť zlých, a súd mal odsúdiť do reedukačného centra do Veľký Chlevár. Počkajte, koľko ste mali rokov, keď ste sa tam dostali? 13. Chodili ste do školy, alebo... Áno, chodil som do školy. Lebo veľakrát tam idú decka, ktoré nechodia do školy pravidelne, ktoré sú záškoláci. Áno, so mnou bolo všetko v poriadku. Som chodil do školy, všetko bolo v poriadku. Mama si našla toho mladšieho priateľa, ktorému som asi ani nevyhovoval. A nechceli vás tam mať doma, alebo? Tak. A mali ste viac súrodencov? Áno, ja mám ešte 2 sestry. Staršie? Áno. Aha, čiže tie už boli preč z domu? Áno, tie už sú preč z domu. Tie už majú aj deti. A čo pre vás znamenal ten reedukačný ústav? Reedukačný ústav pre mňa znamenal asi dosť veľké poučenie do môjho života. V akom zmysle? V akom zmysle, že je to ťažké proste vyjadriť, lebo to, čo sa tam prežíva, to je niečo nehorázne. A ja neviem, proste poučené do života to, že moja mama mi nepomáhala. Uh-huh. A teraz myslíte, že to, čo ste tam prežívali, bolo ťažké preto, lebo ste tam nemali nikoho blízkeho, alebo boli tým podmienkam? Kvôli vôbec čomu? Som nikoho blízkeho tam nemal, len moja sestra chodila za mnou. Chodila vás navštevovať pravidelne? Áno. A vy ste sa odtiaľ potom dostali v 18 rokoch? Áno. A ešte mi povedzte, ako ste sa... stretli, pretože ak mám správne informácie, tak väčšinou tie reedukačné ústavy sú pre dievčatá a pre chlapcov, extra. Áno. Tieto reedukačné centra sa stretávajú, ako sú Vianoce, takže na Mikuláša, na Veľkú noc. V lete sú také športové hry, máme medzi sebou, takže sme sa stretávali. Uh-huh. Tak tam sme sa zoznámili. Čiže ste mali takú družbu. Áno.
A raz ste sa stretli? Už je to dávno? Áno, už je to 3 roky tomu. 3 roky? A čo, Iskra? A začali sme si písať listy. A potom cez internet sme si začali písať a neskôr sme išli obidvaja z edukačného centru, dovršili sme 18 rokov a stretli sme sa vonku. Čiže ste sa stretli, aj ste začali spolu bývať hneď, alebo ako to bolo? Nie, ja som bývala sama. Nie, ona bývala sama v Smoleniciach pri Trnave. Áno. Ja som tam, akože bola tam jedna vychovateľka, s ktorou som si tak dobre rozumela. Uh-huh. Ona mala priateľa a ja som, keď som odišla z toho redukačného, som nemala vôbec kam ísť. Kam ísť, áno. Tak ona ma vlastne zobrala, ona čo mala priateľa, tak jeho rodičom. Uh-huh. U nich som bola 8 mesiacov a potom mi pomohli nájsť akože byt a všetko. Prácu mi pomohli nájsť, tak potom som bývala v takej garzónke. Lepať. Potom došiel tam, Nikolás došiel z edukačného centra, tak sme boli spolu, býval u mňa. Čiže vy ste sa dostali prv von a potom vlastne... Áno. Snažili ste sa treba skontaktovať, neviem, vašich rodičov, aby vám nejako pomohli? Áno, snažil som sa kontaktovať svojich rodičov, ale moja mama stále odmietala. Proste ten priateľ jej bol prednejší. No a preto ste tu vlastne, aby ste poďakovali ľuďom, ktorí vám pomohli. Kto to bol? Jeho sestra. Bola to moja sestra a môj švagor. Akým spôsobom vám pomohli práve oni? No, my sme akože z tých Smolenic odišli. Jeho mama nás zavolala, že tam môžeme byť. Akože u nich bývať. Lenže ja som bola tehotná, tie prvé 2 týždňa som sa nevládala ani postaviť. Nič, aj to proste vadilo, že ja nemôžem tam, ja neviem, upratať alebo v záhrade pomôcť za takéto veci. Tak nás vyhodila. A odišli sme do Čiech. Tam sme robili v Panasoniku. Odtiaľ proste nebolo tam, že tam mali odstavky a vôbec sme si tam nezarobili. Tak sme išli k sestre do Nemecka, k mojej sestre. No a keďže som bola tehotná, som si musela vybaviť doktorov a všetko, tak som došla naspäť na Slovensku, ale jeho mama nám ešte predtým zavolala, že nám kúpila byt, že sa tam môžeme už nasťahovať. A keď sme boli v Bratislave, tak nám zavolala, že ona nás doma nechce vidieť, že aj keď budeme spať na ulici vonku, že je to vôbec nezaujíma. Ale ten byt bol v takom stave úplne v dezolátnom. To bolo tam plesnivé, proste mačky, psi tam boli. Nedalo sa tam bývať. Vôbec. Svojmu otcovi, nevlastnému. Sme tam mohli prespať pár dní. A potom nás mama sa mi znovu ozvala zase počase a dala nás na ubytovňu, kde boli potkaní myši proste a... Počúvate, vy ste si všeličo zažili teda? Áno. No a tá ubytovňa bola taká, že tam neboli ani dvere. My sme ani kľúče nemali, vlastne tak sme chodili... To bola vlastne turecká ubytovňa. Áno. Takže asi tak to vypadalo. A my sme chodili cez okno tam a ju to vôbec nezaujímalo. Čiže vlastne vy ste mali šťastie, že sa o vás postarali, to je tvoja, teda vaša sestra? Áno. A jej manžel alebo druh? Áno. Priateľ. Druh, tak, áno. Vy ich voláte, že švagrovci. Áno. Čiže švagrovci vám pomohli, ako vám pomohli? Finančnej stránky nám pomohli veľmi, lebo moja mama, ako som rád, nemala o nás vôbec záujem, takže nám pomohli veľmi z finančnej stránky, sme sa neskôr dostali do podnájmu. Ktorý nám akože oni vybavili. To nám oni vybavili všetko, komplet. Áno. A kebyže nie sú oni, tak neviem, kde by sme doteraz boli. Takže sa im chcete takto poďakovať. Áno, lebo nám pomohli strašne, lebo tam bolo treba zaplatiť depozit, nájsť ten byt a nie je to ľahké. Takže oni nám to všetko spravili. A on mu dal ešte aj prácu, takže nám veľmi pomohli a pomáhajú nám stále. Stále. Krstné mená mi povedzte. Lea a Gustav. Áno. Vy ste ale s nimi často. Áno. A prečo to robíte takto verejne, sa im chcete poďakovať? Tak lebo to, čo pre nás spravili, určite by si zaslúžili viacej, ale keď sa to nedá, tak aspoň takto. Neviete im to vrátiť asi iným spôsobom. Nie. Ja myslím... Ja si myslím, že ste to naozaj vymysleli veľmi pekne. Tak sa poďme na nich pozrieť, či sa potešili nášmu poštárovi. Milá Katka, prvá písomná zmienka o obci, ktorú dnes poznáme pod názvom Selice, je presne 900 rokov stará. Tá obec vraj vznikla pri rybníku, ktorý sa nazýva Piskar. Ja si myslím, že je to on. Potvrdia nám to možno pani Lea a pán Gustav, pre ktorých mám túto poverovaciu listinu do pošty pre teba. Milá Katka, pani Lea o nás vie. Pán Gustav ešte netuší, ale hneď ich vyrušíme. Je tu napísané, že zvoniť.
Tak budeme zvoniť. Dobrý deň. Vy ste Lea. Áno. A váš partner sa volá Gustav. Áno. A je tu? Nie, je práve. Nie. Mám pre vás obálku a patrí vám a patrí aj vášmu partnerovi Gustavovi. Niekto si vás... To je ale veľké prekvapenie. No je, poďte trošku do svetla. Ahoj. Niekto si vás pozýva do pošty pre teba. Neviem. Neviete kto? Netušíme. Netušíte? Ja možno. Susedia, tí, čo bývajú pod vami? Pod nami vedľa. Alebo oproti? Možno. My nakrúcame na budúci víkend v Bratislave. Prídete sa pozrieť? Možno. Možno? Možno. A zoberiete aj tohto? Teda túto hlavičku? Túto. Určite to. To určite svedčí, takže prídete. Tešíme sa na vás. Ďakujem. Krátka, je to dohodnuté. Ďakujem veľmi pekne. Takže toto je vaša švagrina? Áno. No a švagra sme nevideli. On bol v práci. On bol v práci. A keď nepríde, tak ho vôbec neuvidíme. No to by bola večná škoda. Áno. A vy bývate ale niekde inde. Keď hovorili o susedoch, tak to nehovorili o vás. Nie. A nemajú podozrenie, že by ste to mohli byť vy? Nie, vôbec. Nie. Vôbec? Vôbec. A majú takých dobrých susedov, že si myslia, že by ich mohli pozývať? Asi áno. Asi áno. No. Kým malá ešte ako tak vydrží, tak ideme, pokračujeme ďalej, dobre? Ahoj, babatko, ja sa vrátim. Dúfam, že ťa ešte uvidím o chvíľočku a idem zistiť, či vaši švagrovci prišli. Takže, milý Ludvík. Milá Katka. Čo ty a malé deti? Ja mám malé deti rád. Robil som v detskom kútiku, kedy si teda pracoval. Áno, dobre, nechajme to tak. Povedz mi, máme tu švagrovcov? Máme tu švagrovcov a sú tu obaja. Prišla pani Lá aj pán Gustav. Ja ich vítam. Dobrý večer. Dobrý večer, vítajte, poďte si sadnúť. Dobrý večer. Dobrý večer, vítajte u nás. Ďakujeme, že ste prišli. Mali ste také pekné dieťatko na rukách v tej dokrutke. To bolo vaše? Áno. A kde je? Niekde vonku. Je schované. Áno. A ako sa vám žije? Pomaly. Pomaly? Pomaly dobre. To je úžasné. Kto to môže v dnešnej dobe povedať? Vďaka čomu vám je dobre? Máme sa radi. To je asi úplne to najdôležitejšie. To je náš kvietok malý. Máte kvietok malý. A koľko ste už spolu? Ako dlho sa máte radi? Pomaly 10 rokov. A čo vás zviedlo dokopy? Láska. A kde? Náhodné stretnutie. Úplne náhodou to bolo, ale hneď to zaiskrilo? Z mojej strany áno. Asi áno. Aj z vašej strany? Áno. A vy ste manželia, alebo len spolu žijete? Len spolu žijeme. 10 rokov. No kto si vás pozýva? Nevieme. Vy ste tak tam naznačili, že mohli by to byť susedia? Áno. Máte dobrých susedov? Tak určite. A ste im nejako pomohli, alebo máte dobré vzťahy? Tak vzťahy susedské. Sú dôležité? Čiže to mohli áno. by tam byť susedia, hej? To je jeden typ. Vy máte nejaký typ? Ani nie. Nemáte pocit, že ste niekomu pomohli? Tak pomohli sme určite, že veľa ľuďom, komu sa dalo. Dnes je taká doba, že si musíme navzájom pomáhať, pretože bez toho by sme asi nefungovali v dnešnej dobe. Takže... A ako pomáhate? Máte prostriedky na to? Viete, ja by som to takto povedal, že my keď sme začínali, tiež nám pomáhali. Uh-huh. A teraz, keď my môžeme pomáhať, tak my rád to odozdáme. Uh-huh. Čiže vlastne len pokračujete, alebo posielate ďalej možno to, čo ste vy dostali od niekoho. A kto vám pomáhal, keď ste začínali? Rodina, známi, dobrí ľudia. Ktorí boli okolo vás. Čiže teraz, keď vidíte, že niekde treba pomôcť, tak... Keď sa dá, tak pomôžeme. Aha. A pracujete, alebo ako je to s vami? Pracujeme ako živnostníci. Ja podnikám. Či máte firmu? Áno. A darí sa? No, tak... Zaklopme si? Zaklopem si tak trocha. Snažím sa, aby sa mi darilo. Uh-huh. Ani to nemôže veľa ľudí povedať v dnešnej dobe na Slovensku. Viete, ale je? Keď sa snažíte, tak to neznamená, že sa vám darí. Aha. No, ale už keď sa snažíte, tak môžete mať z toho aspoň dobrý pocit, tak. Keď už nie veľa peňazí. Tak veľa peňazí určite nie, ale snažím sa, aby sa nám darilo, aby sme... Teda budovali ďalej, aby... Pomáhali a mali sa dobre. Uh-huh. A máte jedno dieťa? Áno. Aha. Spolu máme jedno, ale ja mám z prvého vzťahu ešte syna. Uh-huh. 14-ročného. Uh-huh.
ktorým by som týmto aj chcel pozdraviť. Stretávate sa s ním? Samozrejme. Čiže ste taký otec, ako treba? Myslím si, že áno. V rámci možnosti. Tak. Plánujete ešte ďalšie deti? To už osud prinesie. Tak ja by som chcel. To už len presvedčiť družku. Tak. Dobre, no a koho by ste radi videli na tej druhej strane? Ja za seba môžem povedať, ale že ja som ani netypoval. Ja som sa chcel nechať prekvapiť. Nejak sme to neriešili ani. Až tu v štúdiu. No tak ja vám môžem len toľko povedať, že to prekvapenie už sa o chvíľočku odhalí. Budeme radi. My budeme tiež radi a verím, že sa budete stále rovnako usmievať. Užívajte si to. Ďakujeme. Tak my sme si vás sem pozvali, my sme sa vám chceli poďakovať. Za to, čo všetko robíte pre nás. Strašne si to vážime. V tom rade. A aj keď to sa nevyrovná ani zďaleka tomu, jak vy pomáhate nám, a chcem, aby ste vedeli, že si to veľmi vážime a že vám veľmi ďakujeme. Veď preto sme tu, aby sme si navzájom všetci pomáhali a keď to dá, ste to už aj potrebovali a mohli sme vám pomôcť, tak s veľkou radosťou a z lásku sme vám to urobili. Ďakujem. Ďakujem pekne za pozvanie. Ja si myslím, že to najdôležitejšie ste si povedali. Čo vy na to, keby sme tú stenu dali preč? Dáme môže stenu byť? Preč. Stenu dáme preč. Vám to nenapadlo, že to budú títo dvaja mladí ľudia? Ani nie. Ani nie, no asi to beriete tak prirodzene, že treba pomáhať, keď sú na blízku. A oni naozaj tú pomoc potrebovali, obzvlášť po tom, čo sme počuli, že vlastne ako vyrastali a čo všetko museli zažiť. Áno? Čo si zbadala? Ona bola úžasná, ona vydržala celý čas krásne. Tak ti, moja zlata, tiež ďakujeme veľmi pekne. Želáme ti všetko, všetko dobré. Môžem na chvíľočku? Áno. Ja nemám často príležitosť. No počkaj, uvidíme, či bude. Počkaj, tu je mamina. Vidíš maminu? Tak. Toto je malé bábetko, ktoré, dúfajme, bude vyrastať možno v láskyplnejších podmienkach, ako ste mali možnosť vyrastať vy dvaja. Tak vám želám všetko, všetko dobre. Bábetko, vrátim. Mne už to nejako nejde. Ďakujem. Až tak dobre. Ďakujem, že ste prišli. A držíme palce, aby sa vám takto darilo aj naďalej. Aby ste sa, tak ako ste povedali, treba si pomáhať. A aby ste mali vždy pri sebe niekoho, kto vám pomôže. Ešte raz ďakujeme pekne. Všetko, všetko dobré. Majte sa. Ďakujeme. Všetko dobré, nech sa páči. Tesne pred záverom našej pošty sa na vás obraciame s výzvou o pomoc. Dnes hľadáme pani Annu Vojtechovú, ktorá bývala v obci Rajhrad pri Brne. Mala by mať okolo 55 rokov a jej otec sa volal Vojtech. Takisto hľadáme pána Jaroslava Pajpacha. Ten sa narodil v Malackách a mal by mať okolo 55 rokov. V súčasnosti by mohol bývať v okolí Veľkého Krtíša. Už vopred ďakujeme za pomoc a stretneme sa opäť o 7 dní. Dovidenia.